Liptovský Ján, to je to miesto, odkiaľ vám prajeme krásne ráno. A práve tu sa ideme podívať na jeden apartmánový rezort. Ach, dýchaj ten vzduch. Krásny Liptovský. Jeho by nejaký cíti. Náš apartmánový dom sa nachádza v Janskej doline v tichom prostredí. Ľudia tu nak vyhľadávajú hlavne oddych a prírodu. Celý komplex má 27 apartmánov, no a poďme sa podívať. Tuto je koupelná, sprcháč a záchod. Tady je obývací časť a kuchyňka. Kúkam, že plne vybavená. Toto je ložnice. Ta šířka matrace je úplne v pohode. Povedz, čo tu ty všetko robíš, aké máš všetky funkcie? Tak čo sa týka baru, obsluhujem aj bar, obsluhujem aj recepciu, takisto máme na starosti aj wellness. Keď treba, aj upratujem. Moja žena to má veľmi rada, že dokážem urobiť hocičo, okrem upratovania. Doma upratovať nesmiem. Išli sme si trošku oddychnúť, pozrieť sa. Ako tu je na apartmánoch? Páči sa vám? Je super, no. Každý apartmán má jinou velikost, dokonce i jinak vybavený, ale všechno je novým nábytkem. Já obzvlášť oceňuji vybavení kuchyně a hodnotím proto jako 4 hvězdičky z možných 5. Součástí komplexu je i wellness centrum, kde jsem našel celkem 4 sauny, ochlazovací bazén, knajpovou lázeň a relaxační místnost. Je tu i tento 8-metrový zážitkový bazén s protiproudem a s výřivkou a já hodnotím wellness jako 4 hvězdičky z možných 5. Liptov, jeden z nejkrásnějších regionů na Slovensku, hlavně pro svoji přírodu, ale i spoustu atrakcí. No a mám jeden konkrétní tip, je nedaleko apartmánového rezortu, je malá Stanišovská jeskyně, která je přístupná po celý rok. Dneska jsme byli na hrybo. Bojím se trošku medveďou, stále jsou v takom strehu. Ty by si našli? Jasné, dubak, prvýkrát v životě jsem našla dubak, ano. A chodíváme sem pravidelně a tento rok jsme tu už čtvrtýkrát, lebo pre nás je to srdcovka. Co tu nejvíc milujete, povedz? Chodiť na hryby a na bylinky. Obidva sme učitelia, takže celé leto tu môžeme stráviť. Čo učíte? Chýba iba chata, len tu si za ten plat nekúpime, bohužiaľ. A ja hodnotím lokalitu ako 5 hviezdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Kika, musím upozorniť, není tu restaurace. Raňajky ti síce pripraví, no ale i přesto nájsť sa dá v pohodlí v okolí apartmánového rezortu. A za mne i přesto, že tu není restaurace, prošiel. A vy si užívajte jesennú prírodu, lebo príroda lieči, tak keď sa vám dá, oddychujte. Krásne ráno. Krásne ráno.